Výstava pod názvom Slovenský kroj to je krása a dievča v ňom ružov zdá sa ponúkla navštevníkom festivalu krojov nevšedný zážitok a pohľad na fotografie veľkých rozmerov znázorňujúce prevažne krásne mladé vojvodinské Slovenky vyparádené v ľudových oblekoch, každá z vlastnej osady. Autor vydarených umeleckých záberov je Kysáčan Branislav Kokavec. Narodil sa roku 1978 v Novom Sade. Vzdelaním je diplomovaný inžinier informatiky. Fotografiou sa aktívnejšie zaoberá vyše 4 rokov, zatiaľ len vo voľnom čase. Inšpiráciu nachádza vo svojom okolí. Venuje sa prevažne portrétom a dokumentárnej fotografii. Je členom združenia Fotokino a Videozväz Vojvodiny. Pravidelne účinkuje aj na bienále Majstri fotografie v Slovenskom národnom dome v Kysáči. My sme chceli vlastne ten kroj zvýrazniť, aby z každej osady sa ukázalo, aké sa nosili tie kroje. Toto bolo vlastne len ako sprievodná manifestácia toho festivalu. Mám nádej, že sa podarilo a že tie kroje sú pestré a pekné. Bolo namáhavé to všetko zorganizovať, všetko to, kde ste to vlastne aj fotili? Všetko sme fotili tu na kultúrnom centre na javisku, lebo sú tam tá čierna plachta a to nám bolo najľakšie. Čo sa týka organizácií, to Pavel aj kultúrny center si zorganizovali, aby tie modelky prišli a samé fotenie trvalo asi 5 mesiaci, možno aj viacej až. Potom obrábenie tých fotografií a príliš to bolo namáhavé a dlho trvalo. Ako sa vám pracovalo s dievčatami, s modelkami? Vidím, že sú to rôzne pózy, na ktorých sa oni vlastne predstavujú. Boli poslušné, hlavne chceli spolupracovať. To bola vaša vízia, ako si majú zastať vlastne, či majú čítať Bibliu, či sa majú pozerať rovno do objektívu, alebo ste to nejak spoločne na to prišli? Áno, sme sa hrali tak spolu a potom sme videli, čo by každej dievčine to asi najviacej ležalo, ktorá póza z ktorej strany a tak ako svetlo napraviť a ktorý typ svetla tak. Mohli by ste nám trošku viac priblížiť aj inú vašu tvorbu, toto je vlastne len časť, hej? Čomu sa ešte venujete a aký žáner vás vlastne najviac oslovuje? A čo ja sa najviac vlastne venujem dokumentárnej fotografii, hoci som to ešte ani tak veľa voľade nezverejňoval, ale toto je iba taký výlet do nejakej inej fotografii. Počas vernisáže na letnom javisku kultúrneho centra Kysáč prítomných na podujatí privítal riaditeľ kultúrneho centra Kysáč Pavel Surový. Prihovárali sa aj pokrajinský tajomník pre vysoké vzdelávanie a vedecko-výskumnú činnosť Zoran Miloševič a zástupca pokrajinského tajomníka pre kultúru a verejné informovanie Nebojša Kuzmánovič. Ovo je za mene bila jedna velika inspiracija i da znate da nosim tu lepotu i do sljedećeg susreta budite sigurni da ću se natapati tom nekom predivnom slikom koju sam dobio večeras. Ovo što sam ja danas večeras doživeo je i za mene iznenađenje i čudi me kako niko pre njega, odnosno vašeg mesta, odnosno vašeg sela, ovo nije napravio. Jer svi se susrećete već stotinu godina s ovim nošnjama i kako to da nikom nije palo na pamet da to napravi, tim više ovo zaslužuje da bude upisano ne samo kao jedan protokolaran događaj ili neka manifestacija, nego zaista da bude upisano u memoriju slovačkog naroda. V rámci vernisáže odmenili aj 2 kroje prezentované počas gala programu. Podľa poroty v zložení Pavel Surový, Milina Chrťanová a Miroslav Brna najkrajší bol vyše 120-ročný sviatočný kroj zo Starej Pazovy, ktorý prezentovala Andrea Sládková a najautentickejšia bola tzv. Listavá kašmerinka z roku 1934, ktorú mala oblečenú Tamara Vlčeková z Kysáča. Podujatie spestril aj spev zmiešanej speváckej skupiny kultúrneho centra Kysáč. Moderovala Hana Závišová. Po otvorení výstavy prítomní si ešte raz bližšie pozreli vystavené fotografie, ktoré organizátori podujatia plánujú vystavovať do budúcna v Novom Sade, v Starej Pazove, ale aj v zahraničí.